Bratislava, letisko Milana Rastislava Štefánika. Je to tu. Chcel by som vás privítať v Bratislave na letisku, odkiaľ budeme letieť spolu do Vietnamu. Ani nie tak do Vietnamu, ako na ostrov Phu Quoc. Je 16:08, letí nám to 17:55, ak sa nemýlim. Pomerne rýchlo sme sa vybavili, letenky boli v pase, ešte jedno pivečko v kaviarni vedľa gateu a aj keď nemusím dlhé lety, na tento som sa tešil. Lebo Airbus A350-900, obrovské pohodlné lietadlo, nádhera. By the way, odborníci tvrdia, že v strednej tretine lietadla sú tie najnebezpečnejšie miesta. Díky moc! Mali sme letieť 13,5 hodiny, čo je extrém, preto ma ich hneď zaujímalo, aké filmy sú k dispozícii. Bolo ich 88 a verím, že ten presný počet a to číslo je len náhoda. Praha, medzinárodné letisko. Po 40 minútach sme pristáli v Prahe, kde sme si fajnovúčko posedeli 1,5 hodiny, kým sa dotankovali palivo aj ľudia. By the way, sluchadlá si musel kúpiť za 4 €, inak by si mal nemý film. Medzi tým sme odleteli smer Phu Quoc a dostali aj večeru. Majka, nejaká ríže, kužecí nebo vepšový, letadlová klasika, ale velice chutná. A keď je Zuzka spoko? Dobre? Tak je dobre. Pospali sme a zobudili sme sa takýto fajnový pokrčený, ale radosť do nás, keď sme sa pozreli, že už len 2 hodky poletíme. Dostali sme raňajky, bagetka, káva, keks a čo chvíľa sme pristáli. Pristávať v Airbuse A350-900 je záruka mäkkého pristátia, takzvané ako nič. Phu Quoc, medzinárodné letisko. A sme tu, letisko bolo malé a na 10 zmenární tu bol jeden šop s vodou, ale z 13,5 hodinového letu sme neboli rozbití, aj preto milujem veľké lietadlá. Smerovali sme k autobusom, ktoré nás prepravili do rezortu Melia Winpearl Phu Quoc. Cesta trvala asi hodinu. A takto pekne nás v rezorte privítali, vychutnajte si pravé vietnamské bubny. Rezort je obrovský a celý čas nás vozili tzv. Tuk-tuky, malé kvázi golfové vozíky, bez ktorých ti všetko pešo trvalo tak 5-násobne dlhšie. Vnútro rezortu lemoval takýto konole. Spadla som do konole! Biladomčeky boli veľmi pekné, ako zvonku, tak aj vnútri absolútne top. Naša izba je hore, na prízemí je krásna kuchyňa s obývačkou a tá terasa s bazénom bola takisto luxus. Z našej izby sme boli šťastní, bola fakt veľká, postel si zabil. Postel bola priestranná, kúpeľňa super, čistá, Wi-Fi fungovala na izbách výborne a ak som spomínal konole, kanál to samozrejme nie je, je to proste jazero. Prvá noc bola super. Prvá noc bola super. Všetko v poriadku. Ideme sa napapať. V rezorte sme bývali 2 týždne a strava all inclusive bola dostatočne rozmanitá, jedlo bolo mimoriadne chutné, boli k dispozícii 2 reštaurácie, na raňajky sme sa vždy mohli spoľahnúť na 1 000 000 druhov čerstvého pečiva, 20 druhov ríže a pozor, moja milovaná vietnamská polievka pho, to bol splnený sen dať si fočko v krajine, odkiaľ pochádzam. Mňam! Okrem toho, že každá vila má vlastný bazén, v rezorte si mohol nájsť ďalšie 2 veľké. No a pochopiteľne rezortová súkromná pláž 10 z 10. Bože, kto mi vlastne dovolil kúpiť si tieto okuliare? Som si v Kodani kupoval, že? Keď sme išli do Kodane na letisku vo Viedni si. Tupec. Prečo? Neviem. No a dostávame sa k peniazom, oficiálnou menou je vietnamský dong, 1 euro rovná sa 26 100 eur, vyše 2,5 milióna. Jenko? Ja som milionár. V ten deň sme sa vybrali na slávny night market do hlavného mesta Duong Dong. Milo ma prekvapila táto dvojprúdová cesta, pravý jazdný pruh je vyhradený pre motocykla, skútre, ľavý pre osobné nákladné autá a autobusy. Fakt super vec. Mimochodom, tak ako u nás, aj vo Vietname, na Phu Quocu sa jazdí vpravo. Do Duong Dongu sme prišli z rezortu taxíkom za pol hodinku, cesta stála $35, ale čávo nás bral aj naspäť. By the way, Duong Dong na skútri ideál, ten sme vtedy ale ešte nemali požičaný. 1 000 000 druhov rýb, zeleniny, celý nočný trh vyvoniaval čerstvo pripravenými jedlami, sem tam sme zacítili moč, sem tam žumpu. Thank you. Night Market samozrejme má svoje čaro a určite ho navštívte, ak sa na Phu Quocu objavíte.
Čo hovoríš? Keby robili ráno praženicu na tej pánvici s cibulou a teraz na tom robia palacinky. Na druhý deň sme si požičali skúter na 6 dní, to bolo asi 40 eur. Motorkársky outfit. Keďže som mal vietnamskú simku, používať sme mohli Waze na dátach, ale niekedy Waze nepomohol. Kde to sme, Zuzi? No cesta sem nám trvala tak 3/4 hodinu. Veľmi zvláštnou cestou, ktorú nám vybral Waze, ale v pohode už sme tu. Cestou nás na skútri zastavil jeden týpek, či chceme ísť s loďou za 400 000 na tie Starfish. Starfishy? Nakoniec sme sa s ním na Starfish Beach vybrali, ale vlastne sme ani nemali inú možnosť, dalo sa na ňu dostať len takouto loďkou s takýmto typickým vietnamským rybárom. Cesta bola osviežujúca, keďže bol približne obed, vtedy zvykne slnko najviac piecť. Hneď po vylodení jeden studený kokonát, vychladené pivečko a horsa na hviezdice. Aha. Moja žena práve v hviezdici hľadá penis. Prvýkrát som sa stretol s takýmto zvieraťom, neviem, kde má oči a či nejaké má. A kam ideš byť? Poď so mnou. A môžeme ísť do prdele. Ahojte. Okolie Starfish Beach síce neoplýva čistotou, ale pláž ako taká je pekná, vieš sa na ňu dostať aj z rezortu v rámci výletu, je to síce o čosi drahšie, ale ako sa hovorí 100 ľudí 100 eur. Grand World, ďalšia neuveriteľná atrakcia na ostrove Phu Quoc, len asi 5 minút skútrom alebo busom zadarmo z rezortu Melia Wing Pearl. Aj domáca kultúra bola, aj takáto bambusová stavba vyrobená zo 42 000 kusov bambusu. Areál Grand Worldu bol úžasný, architekti sa vyzabávali aj na fontánach, no a postupne sa dostávame aj na Walking Street, ktorá mala a aj pripomínala Benátky. Nechýbali gondoliery ani ďalšie fontány, dokonca s vizuálnymi efektami, gigantické múzeum plyšových medvedíkov a milión masážnych salónov. Vítejte spátky. My so Zuzkou sme samozrejme museli absolvovať aj Wing Wonders Phu Quoc, to je taký zábavný park, ktorý sa hrá na Disneyland, ale pozor, je fakt krásny. Lístky pre dve dospelé osoby online 70 eur, na mieste o minimum drahšie. Tak ale pozor, toto bola absolútna paráda, architektonický mega úlet, pochybujem, že by si čakal na ostrove Phu Quoc niečo takéto. Poretnačka. Je to dokonalé akvárium, ktoré nám obom vyrazilo dých. Boli nám veľmi ľúto dve veci, že sme so sebou nevzali teresku a ľúto nám bolo aj domácich, ktorí to tu mali viac než poloprázdne. Toto kolo, to čo bolo? My sme dokonca vychytali ešte aj západ slnka, bolo to naozaj veľmi pekné, tie výhľady stáli za to, no a tu prstom ukazujem, na akej ploche sa rozprestieral náš rezort. Čo chvíľa sa zotmelo, o 5 minút na to bola už takáto tma a každý deň v rovnakom čase prebieha krásna rozprávková fire show, stojí za to počkať si. Práve idem od barbera, našiel som si taký barbershop, salón, tu v takomto rybárskom mestečku, veľmi blízko nášho rezortu. A ak sa pýtate, koľko to stálo, tak som platil 50 000 vietnamských dongov, čo je v prepočte, dajme tomu 2 eurá, ani nie. Tak som mu nechal ďalších 50 000. Som sa pochlapil, čo? Tak my sme sa hecli dnes. S mou manželkou sme přešli vlastně zo severu úplně na jih ostrova, na nádherný pláž Camp Beach, nebo tak nějak. Ale tady máte mapu. My vám ukážeme, jak daleko jsme prostě šli na skútru. Ale stálo to za to, já vám ukážu proč. Zuzano, co si myslíš? To není jako u nás v Pardubicích, že jo? Čo? Hovno. Ak sa rozhodnete pre dovolenku na Phu Quocu, určite pláž Camp Beach neobíďte. Lemujú ju výborné reštiky, more je neskutočné, cesta naprieč celým ostrovom stála za to. Na druhý deň sme sa vybrali na safari len 3 minúty od rezortu. Ja osobne veľmi pekne ďakujem Denise z agentúry Lovesy, ktorá nám poradila práve rezort Melia Wing Pearl, pretože od neho boli všetky tie najväčšie atrakcie doslova za rohom. Jej kontakt bude dole v popise a ak by si potreboval poradiť o tvojej najlepšej dovolenke, určite sa jej ozvi. Vy sa medzi tým pozeráte na zoologickú záhradu v areáli Safari. Slony boli kamoši a keďže Zuzka miluje vtáky, tak sme sa zastavili aj pri nich.
Nastúpili sme do mikrobusov, ktoré nás previezli celým safari, kde popri nás behali medvede, levy, dobre tie ležali, antilopy a ďalšie divé zvieratá. Máme za sebou návštevu Wind Pearl Safari. Súčasťou toho sú vlastne také dva sektory. Jeden sektor je zoologická záhrada, to bolo celkom fajn, hlavne pre deti, určite zaujímavé. A druhý sektor bolo samotné safari. Celkovo, čo ja viem, keď sme boli v tom zábavnom parku, na tých kolotočoch, aj v tom mestečku s falošnými benátkami, tak som čakal, že safari bude mať gule, ale to, že je to veľké, fajn, ale to je asi tak všetko. Predsa len sme dali jeden výlet do cestovky, prvou zastávkou bola perlová farma, kde sme videli, ako sa taká perla vyperluje, následne ako sa z perál vyrábajú šperky, no a potom sme sa dostali do obchodu so šperkami. Oh my god, pozri na ten výraz. No, lacné to tam nebolo, ale čo by si neurobil pre svoju manželku, no. Ďalšou zastávkou bola farma s koreninami, ktorá bola pre nás absolútne zbytočná, pretože sme čas trávili v tomto obchode s koreninami, ale budiš. Ďalšia bola perfektná, navštívili sme legendárne chrámy, ktoré proste musíš vidieť. Mne padli oči aj na tento znak, neskôr sme sa dozvedeli, že práve tento znak vykradli nacisti. A sme vo finále, správne vidíš fejkové koloseum, poslednou zastávkou bol juh ostrova a hlavne najdlhšia nadmorská lanovka na svete a zábavný park na banánovom alebo ananásovom ostrove, nespomínam si. Práve touto lanovkou sa dostaneš na banánový alebo ananásový ostrov, veľmi blízko kambodžských hraníc. Lanovka je zapísaná do Guinnessovej knihy rekordov, meria takmer 8 km, cesta trvá asi 15 minút a kamo, tie panorámy to musíš zažiť. Zábavný park mal niekoľko dýchberúcich atrakcií, neznášal som Zuzku za túto, ktorú som musel absolvovať, ale nakoniec neľutujem. Aquapark bol obrovský, tobogány super, ale čerešnička na torte na záver výletu, táto nádherná pláž. Ja ti ďakujem, že si sledoval naše video z Fukoku, ak sa chceš na niečo opýtať, urob to v komentári pod videom, rád odpoviem. Ešte raz veľká vďaka Deniske z agentúry Lovesiesca za pomoc s výberom dovolenky. Ak si chceš nechať poradiť od profíkov aj ty, ich kontakt nájdeš v popise. Tam biedka, tam!